Ďakujeme pekne. Číslo 2 dnes večer na Mrs. Globe Slovenská republika má Lucia Gildejnová. Sa predstaví s goralskými piesňami Lucia Gildejnová. Spolu s ňou spieva aj dcera Vlaďka a na harmonike ich sprevádza Martin Halci. Býva v malej dedinke pod Spiskou Magorou vo Vodňanoch. 8 rokov šťastne vydatá, 3 krásne deti. Zaspievala vám pred malou Pínou aj s dcérkou Vlaďkou. Gildejnová. Lucia má 27 rokov, býva v malej dedinke pod Spiskou Magorou vo Vodňanoch, blízko poľských hraníc. 8 rokov šťastne vydatá, má 3 krásne deti, momentálne je na materskej dovolenke, inak je učiteľkou na základnej umeleckej škole tanečný odbor. Už od malička veľmi rada spieva, tancuje a preto už ako dieťa navštevovala detský folklórny súbor a neskôr folklórny súbor Magora, čo nám dnes večer aj dokázala Lucia Gildejnová. Teraz už len vyhlásiť, kto je tou Mrs. Globe 2008. Mrs. Globe Slovenská republika. Ale ešte predtým vyhlásime druhú vícemis a prvú vícemis. Druhú vícemis dekoruje pán primátor Pezinka, magister Oliver Solga. Pán primátor, dovolte mi predstaviť vám druhú vícemis. Mrs. Globe Slovenská republika 2008. Je ňou Lucia Gildejnová. Ďakujeme veľmi pekne. Druhá vícemis. Více-Mrs. Globe 2008. Slovenská republika. Lucia Gildejnová.
Mrs. Prišla sem ku mne na pódium vlanejšia reprezentantka Slovenska na celosvetovom finále v Spojených štátoch amerických a organizátorka dnešného večera Mrs. Globe Slovenská republika Yvette Nemetiová. Yvettka dekoruje Mrs. Globe Slovenská republika 2008, ktorá bude reprezentovať 2008.